Ahojte priatelia, dnes by som vám rada predstavila moju novú ponuku, rekreačný pozemok, ktorý sa nachádza v blízkosti vodnej nádrže Liptovská Mara v obci Bukovina. Aj na tomto krásnom slnečnom podzemku môže stať vaša rekreačná chata. Nechajte sa inšpirovať našou vizualizáciou. Zaujala vás táto moja ponuka? Ak áno, neváhajte ma kontaktovať a dohodnite si so mnou osobné stretnutie. Volám sa Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Plurality.